Vítajte v Zúza. Otvorili ste si váš účet a neviete, ako začať? Pozrite si naše krátke video. Pre zmenu jazykovej mutácie kliknite na logo Zuzy, dostanete sa do štatistickej obrazovky a na jej spodnom okraji nájdete možnosti zmeny jazykových mutácií. Kliknutím na jazykovú mutáciu sa vám zmení. Pred prvým vytváraním kurzov prejdite do nastavení. Tu si viete vytvoriť prístupy pre vašich zamestnancov alebo lektorov. Veľmi jednoducho. Pridaním mena, priezviska, e-mailu, telefónneho čísla a vybratím správnej role. To, aké právomoci dávate vašim lektorom, si pozrite v prehľade. Druhým nastavením, predtým ako začneme vytvárať kurzy, je vytvorenie miesta. Nezabudnite si vybrať aj konkrétny kraj, aby vám Zúza vedela preskočiť aj jarné prázdniny napríklad. Viete si navoliť aj miestnosti a kapacitu miestnosti. Teraz môžeme začať s nastavovaním kurzu. Dáme vytvoriť nový kurz. V ponuke máme priebehové kurzy, otvorené kurzy, aj kurzy jednodňové. My vyberieme tanečný kurz pre deti. Dáme pokračovať. Keďže ponúkame náhradné hodiny, zvolíme aj náhradné hodiny. Pomenujeme kurz, teda váš produkt. Navolíme cenu kurzu. Dáme pokračovať. Po kurze vytvárame skupinu s názvom, do ktorej budú klienti sa na vašej stránke registrovať. Väčšinou môže ísť o priamy názov skupiny, alebo môže ísť aj o názov podľa termínu. Vyberieme lokalitu, kde sa bude nachádzať a lektora, ktorý bude učiť. Môžeme priamo vytvoriť aj termíny, ak ich poznáme. Ak nie, vieme ich doplniť neskôr. My si vytvoríme termíny v pondelky o 16:00 a s pravidelným opakovaním. Tam vieme dať preskočiť sviatky aj prázdniny a nastaviť opakovanie do dátumu alebo podľa počtu opakovaní a pravdepodobne aj s danou frekvenciou. Dáme pokračovať a uložiť. A váš prvý kurz je na svete. Teraz, ak už máte prepojenú Zúzu s vašou web stránkou, sa vám môžu klienti prihlasovať na vaše kurzy. Následne